Komunikácia so zariadením Xiaomi Kit 4G Safe Plus Black je možná vďaka technológiám 4G a LTE a zabudovanej SIM karte. Pričom prostredníctvom aplikácie môžete uskutočňovať hovory, videohovory a posielať hlasové správy. Sledovanie polohy využíva GPS, mobilnú sieť a blízke siete Wi-Fi s možnosťou pripojenia na internet prostredníctvom známych sietí Wi-Fi. V prípade nebezpečenstva môže dieťa aktivovať signál SOS, ktorý prostredníctvom rôznych kanálov vyšle varovanie. Aplikácia Xiaomi Tracker upozorní na vyzliekanie hodiniek, ponúkne históriu pohybu a umožní nastaviť časy pokoja pre nerozptýľovanie v škole. Aplikácia Xiaomi Tracker vás môže upozorniť, keď opustíte nastavenú bezpečnú zónu a keď si zložíte hodinky. Hodinky majú funkciu, ktorá obmedzuje hovory a SMS len na vopred definované kontakty. Z Alza Plus si teraz môžete nechať bezplatne doručiť výrobok do ktorejkoľvek z našich predajní. V prípade menších balíkov môžete využiť ktorýkoľvek Alza Box vo vašom okolí. Okrem toho má nakupovanie na Alze niekoľko výhod. Ponúkame širokú sieť Alza Boxov po celom Slovensku, doručujeme aj cez víkendy a akceptujeme rôzne spôsoby platby vrátane kryptomien. Zákaznícka linka je k dispozícii 24 hodín denne. Nájdete u nás podrobné informácie a používateľské recenzie k našim produktom.